V tomto videu si ukážeme, ako sa prakticky dajú použiť jedny z najčastejšie používaných funkcií Microsoft Excel, a to HLOOKUP a VLOOKUP. Často sa s nimi môžete stretnúť aj na pracovných pohovoroch na pozície analytikov, účtovníkov, prípadne ľudí, od ktorých sa očakáva nejaká výraznejšia práca v Exceli. Skôr než sa dostaneme k nejakým reálnym príkladom, tak si na tomto zjednodušenom príklade ukážeme, ako vlastne fungujú. Obidve tieto funkcie sú vyhľadávacie, čiže na základe vstupných parametrov vrácajú určitú hodnotu. Ten rozdiel v nich je v tom, ako túto funkciu hľadajú a ktorú hodnotu vlastne vrácajú. Funkcia HLOOKUP hľadá nami zadanú hodnotu v stĺpcoch. Čiže v tomto prípade by to mohli byť mesiace a vracia hodnotu z daného riadka, čiže buď pôrok alebo kvartál. Funkcia VLOOKUP hľadá hodnotu v riadkoch a vracia nejaký údaj zo stĺpca, čiže v tomto prípade kraj, prípadne okres. Obidve tieto funkcie majú 4 parametre, kde tým prvým z nich je hodnota, ktorá sa má vlastne hľadať. Čiže v tomto prípade to bude obec a mesiac. Tým druhým parametrom je oblasť, kde sa táto hodnota má hľadať. Čiže v prípade mesiaca by to mohla byť táto tabuľka s údajmi o pôrokoch a kvartáloch. Tretím parametrom je stĺpec, prípadne riadok, z ktorého sa má hodnota vrátiť. No a štvrtým parametrom je buď teda nastavenie presného vyhľadávania alebo vyhľadávania približného, čiže necháme Excelu určitú voľnosť pri vyhľadávaní. Toto sa častokrát používa pri intervalovom vyhľadávaní, ktoré si ukážeme v našom ďalšom videu. Pre obidva tieto cvičné príklady budeme požadovať, aby sa tá hodnota presne zhodovala s údajmi v riadkoch, prípadne v stĺpcoch, čiže to nastavíme na 0 oproti jednotke, ktorá vlastne značí približné vyhľadávanie. V našom príklade máme priemerné teploty za jednotlivé slovenské mestá za január a február. No a našou úlohou bude doplniť okres týchto miest a takisto kvartál, v ktorom bolo toto meranie uskutočnené. Keďže údaje o okresoch máme v riadkoch, použijeme funkciu VLOOKUP. Hodnota, ktorá sa bude vyhľadávať, je v stĺpci B, čiže je to obec. Tabuľka, alebo teda oblasť, v ktorej sa má tento údaj hľadať, je táto trojriadková, trojstĺpcová tabuľka, ktorú je vždy dobre si zamknúť tlačidlom F4. Stĺpec, z ktorého budeme požadovať, aby sa hodnota vrátila, je číslo 3, pretože tam je údaj o okrese. No a ako sme povedali, budeme požadovať presný lookup, presný match, čiže to vyhľadávanie je naozaj presné a v prípade, že sa tam hodnota nenachádza, vráti not available alebo NA. Ako vidíme, pre Vlkanovú nemáme záznam v tejto tabuľke okresu a vrátila sa nám hodnota, alebo teda informácia o tom, že údaj je nedostupný. Pre kvartále, ktoré máme v stĺpcoch, použijeme funkciu HLOOKUP. Hodnotou, ktorú budeme vyhľadávať, je mesiac, ten sa nachádza v stĺpci D. Oblasť, v ktorej budeme hľadať, je tu, označíme ju celú, opäť ju zamkneme, aby sa nám neposúvala, keď budeme kopírovať do ďalších riadkov. Riadok, z ktorého požadujeme vrátiť hodnotu, je číslo 3 a opäť budeme požadovať presné vyhľadávanie. Ako vidíme, Vlkanová teda nemá žiadny údaj o okrese a v takomto prípade sa častokrát využíva funkcia if_error, ktorá nám zabezpečí to, že v prípade chybnej hodnoty nami použitého vzorca sa namiesto nejakej chybovej hlášky zobrazí nejaká náhradná hodnota, ktorú si sami určíme. Napríklad nie je známe, 0 alebo prázdny reťazec. V tomto prípade teda sme si povedali, že nechceme, aby nám n/a špatilo našu analýzu a tak použijeme funkciu if_error a v prípade, že tento VLOOKUP nám vráti chybu, chceme, aby sa tam namiesto n/a zobrazilo slovo neznámy. Skopírujeme tento vzorec do ďalších riadkov a vidíme, že namiesto n/a tam máme teraz neznámy.
V našom ďalšom príklade, v tom praktickom, si ukážeme aj to, ako sa používajú funkcie average a average v praxi, ale ešte predtým si tu na tomto zjednodušenom príklade ukážeme, ako vlastne fungujú. Obidve vracajú priemer zo vstupných dát, ten rozdiel v nich je v tom, že funkcia average umožňuje nastaviť podmienky pre dáta, ktoré sa majú priemerovať. Čiže v prípade, že by sme mali vypočítať priemerné hodnoty za jednotlivé merania a následne priemer za okres Prievidza, tieto dve funkcie sa nám veľmi hodia. Čiže celkový priemer vypočítame funkciou average. Je to táto oblasť, ktorú opäť zamkneme. No a priemer za okres Prievidza vypočítame funkciou average if. Čiže oblasť, kde sa nachádzajú tieto dáta s našimi podmienkami, je tu. Kritérium je Prievidza. A oblasť, ktorá sa má priemerovať, sú priemerné teplotné merania. Tak. A vypočítali sme, že celkový priemer za tieto 4 miestá je 19 stupňov Celzia a priemer v okrese Prievidza je 17 stupňov. Toto bol taký veľmi zjednodušený príklad na týchto 5 funkcií, ktoré si o chvíľu ukážeme v praktickom reálnom využití.